Dobrý deň alebo dobrý večer želám každému, koho zaujíma výklad horoskopu na november 2024. Som Žaneta, astrologička, hypnoterapeutka a hneď na úvod vás poprosím, aplikujte na seba jedine to, čo s vami rezonuje, pretože toto je všeobecný výklad a ja váš osobný horoskop nevidím a niekedy ani jednovajčné dvojičky nemajú rovnaký horoskop. Najprv urobím astrologický výklad pre váhy a budem pokračovať strelcom. Takže teraz vítam každého, kto má slnko, ascendent, poprípade aj mesiac v znamení váh. Váhy. November sa začína novom vo vašom druhom astrodome a zároveň aj slnko sa tu bude takmer celý mesiac zdržiavať. Vaše nové nápady, ktoré sa týkajú zarábania peňazí, ako si posilniť vlastnú sebaúctu, zmena vášho rebríčka hodnôt budú teraz správne, posunú vás vpred, naozaj máte brilantné nápady ohľadne týchto tém. 3. 4. novembra je však Mars v opozícii s Plutom. Nezľaknite sa, ak v kariére, ale skôr možno v rodine alebo ohľadne bývania výjdu na povrch energie hnevu, zlosti, sklamania, alebo je možné, že vypustíte paru, možno ste už dlhodobo frustrované kvôli partnerskému vzťahu, alebo kvôli tomu, že nemáte partnerský vzťah, alebo kvôli divným vzťahom v rodine, alebo ste finančne preťažené, zaťažené. Hlavne ascendent vo váhach. Po 4. novembri sa Mars presúva do znamenia Leva a možno doterajšie udalosti spôsobia u vás prelom a rozhodnete sa zmeniť celkové plány do života, snáď aj kariéru. Merkúr a Venuša v prvej polovici mesiaca vás však skúšajú ukľudniť, ak si budete vyjasňovať veci s niekým, aj keď vám títo ľudia budú čosi vyčítať, krásne si svoje rozhodnutia a názory dokážete obhájiť, ste na správnej ceste a nenechajte sa. Singles, máte možnosť stretnúť potenciálneho partnera vo svojom okolí a rozvedené váhy potenciálneho adepta na druhé manželstvo. V novembri si zálohujte údaje, dajte si pozor na počítač, telefón. Odporúčam vám zaoberať sa troška spiritualitou, naplánujte si cesty lahodiace vašej duši a ak máte nejaké právne záležitosti, je to vynikajúci čas na doriešenie právnych záležitostí. V druhej polovici novembra sa rodinné vzťahy určite nielenže ukľudnia, ale budú láskyplné. Do rodinného rozpočtu môžu prísť plus peniaze, ale určite budete mať financie na skrášlenie bývania, domova, pre radosť vašej rodiny. Konečne sa pohne vpred Saturn, vládca vášho 4. a 5. astrodomu. A ak ste pracovali na karmickej očiste, na riešení karmických úloh, tak konečne dôjde k prelomu vo vašej práci, kde ste sa mohli potýkať dlhodobejšie s prekážkami, s kostnatenosťou. A čo mohlo mať neblahý vplyv aj na vaše rodinné vzťahy, kreativitu, lásku, vzťah s deťmi, s dieťaťom. Zároveň tento posun vám prináša zlepšenie zdravia, lebo ak ste v práci pravidelne zažívali stres, tak sa to možno prijavilo aj na fyzickej úrovni. 15. novembra je spln spolu s Uránom v Bíkovi. Môže priniesť ešte psychickú záťaž kvôli nečakaným udalostiam. V lepšom prípade to bude vstup starej lásky do života váh
alebo intimného partnera, s ktorým máte minulosť, či už z tohto života, alebo z minulých životov, ak na ne veríte. Pozor, niektoré váhy teraz môžu takmer okamžite otehotnieť. Teda dávajte si na to veľký pozor, lebo ak nemáte v pláne počať dieťa, tak s týmto intimným partnerom máte obrovské šance, že dieťatko splodíte. Ak ste samozrejme v takom veku, hlavne ženy teda. Ak máte možnosť, so svojou láskou sa venujte vašej rodine, hlavne vašim rodičom, venujte veľa lásky. Ak ste šťastlivci a stále máte rodičov. Iná téma, v novembri môžete byť terčom klebiet alebo žiarlivosti. Vy sa vyvarujte klebeteniu. A toto nie je žiadna kritika, pretože každý klebetí, len každý v inej miere. Najväčšiu zmenu prináša Pluto prechodom zo znamenia Kozorožca 19. novembra 2024 do znamenia Vodnára na najbližších 20 rokov. Vaša kreativita, hobby, radosti, láska, vzťahy s deťmi prejdú obrovskou transformáciou, ktorá vám úplne zmení život, hlavne tým váham, ktorým sa narodia deti alebo vnúčatko, vnúčatka. Prinesie vám to aj stabilitu vo financiách a prevratný vplyv na rodinné vzťahy, domov, ale aj bývanie a bydlisko. Váhy, želám vám naozaj veľa šťastia. Pevne verím, že vám tento výklad pomohol, poslúžil, možno, že vám pomôže pripraviť sa na nejaké udalosti a veľmi sa na vás teším opäť na budúce. Ak ste váhy spokojné s mojou prácou, tak budem určite veľmi rada, ak vytváranie takýchto horoskopov podporíte vašim zdieľaním, odberom alebo lajkom. Ahoj, všetko dobré, teším sa na vás opäť na budúce. Teraz vítam každého, kto má ascendent alebo slnko v Strelcovi. Strelec. November sa začína novoluním vo vašom 12. astrodome. Neprezrádzajte nikomu vaše plány, ktoré si teraz vytýčite, ani vaše túžby akéhokoľvek charakteru a pozor na energetických upírov a majte všetky zmysly zbystrené, lebo vaši tajní nepriatelia môžu konať teraz oveľa aktívnejšie. Na dôvažok je možné, že máte nejaké starosti s deťmi alebo s dieťaťom, z čoho si robíte ťažkú hlavu a rozhodnete sa riešiť problém vášho dieťaťa. 3. 4. novembra je Mars v opozícii s Plutom vo vašom 2. a 8. astrodome. Môžu vzniknúť finančné tlaky na vás, ktoré zaťažujú nielen vaše vedomie, ale aj vaše podvedomie. A niekto si môže brúsiť zuby na vaše peniaze. Pozor! Ak sa rozvádzate, pozor na BSM, na výživné, ale aj na dedičstvo, na bankové transakcie si dajte pozor a psychologickú či emocionálnu manipuláciu, lebo vás naozaj možno emocionálne veľmi ľahko pritisnúť k stene. Mars po 4. novembri prejde do vášho 9. astrodomu. Ak máte prebiehajúce právne záležitosti, neváhajte sa obhájiť, hoci aj agresívnejšie alebo asertívnejšie, vymedzte si vaše hranice a nenechajte sa. Energiu Marsu by ste mohli skôr využiť na to, že sa konečne oddáte nejakým dobrodružstvám, ale aspoň si dožičte kľud s dobrou knihou alebo si pozrite dobrý film
alebo sa vyberte na cesty. Mars vás však môže učiniť aj v tomto období, ktoré je dosť také napäté alebo vyťažujúce, dosť atraktívnymi napriek ťažkostiam. A je to vynikajúca správa hlavne v prípade, ak za sebou máte už jedno manželstvo. Slnko máte v 12. astrodome. Vy sa pravdepodobne chcete teraz zakukliť a mať kľud, aby ste prípadné temné veci, ktoré sa udiali vo vašom živote, v pokoji, o samote spracovali. V prvej polovici novembra máte možnosť stretnúť potenciálneho partnera, zažiarite krásou, šarmom. Ak ste v manželstve, tak sa môžete spolu s partnerom niekam vybrať a venovať sa dobrým rozhovorom minimálne. Venuša v 2. astrodome vás od druhej polovice novembra vyzýva, aby ste si už konečne uvedomili vašu krásu, aby ste sa niečím obdarili. Doprajte si darček. 15. novembra je spln spolu s Uránom vo vašom 6. astrodome. Buďte minimálne plus mínus 2-3 dní opatrní v jazde s elektrickými spotrebičmi alebo náradím. Môže sa udiať aj to, že dôjde k náhlej zmene, ktorú ste nečakali na vašom pracovisku. A ak nepracujete, nejaká udalosť zasiahne váš bežný rutinný život tak, že zmeníte vaše životné plány. A konečne sa pohne vpred Saturn, rodinné a finančné záležitosti, ktoré stagnovali, sa pohnú vpred a je možné, že kvôli zmene vo vašich financiách sa buď zmenia vaše rodinné vzťahy, alebo zmeníte bydlisko, ale najväčšiu zmenu prináša Pluto. Prechod Pluta 19. novembra 2024 zo znamenia Kozorožca do znamenia Vodnára na najbližších 20 rokov. Vám Pluto posledných 20 rokov spôsobovalo turbulencie v sebaúcte, vaše financie prešli veľkou transformáciou a od konca novembra sa začína obdobie, kedy sa konečne opäť prejaví vaša guráž, zmení sa váš vzťah so súrodencom, ak máte nejakého, ale so vzdialenejšími príbuznými určite. Opäť objavíte vaše schopnosti a úplne ináč začnete komunikovať. A je skutočne veľká pravdepodobnosť, že zmeníte bydlisko, lebo sa zmenia vaše susedské vzťahy. Jedno však máte na zreteli, nezopakujte chyby z minulosti a dávajte si pozor na ženy z okruhu známych, lebo medzi nimi môžu byť vaše sokyne alebo zradkyne. Teraz možno premýšľate strašne veľa nad vašou prácou, kariérou, status quo, zdravím, vzťahmi. Ale ženy, ktoré nežijete v partnerskom vzťahu, skutočne máte možnosť stretnúť toho pravého, ak nie v novembri 2024, tak do júna budúceho roka určite. Otvorte sa aj tejto možnosti. Strelec, želám vám veľa šťastia, držím vám palce a ak ste spokojní s mojou prácou, alebo sa vám páči moja práca, alebo vám pomáha moja práca, tak budem veľmi rada, ak moju prácu motivujete lajkom alebo odberom, po prípade zdieľaním. Teším sa na vás opäť na budúce. Všetko dobré, ahoj, dovidenia.